reforma súdnictva na Ukrajine je taká vec, takto, v ktorom to je štádiu, podarilo sa, nepodarilo, a je to taká vec, ktorá, ak by sme my urobili v 92., tak tu proste nesedíme s týmito rečami, ale s úplne inými rečami, teda s oveľa ako keby lepšími, krajšími a tak ďalej. Ďakujem, vynikajúca otázka. Čiže moje meno je Pálo Žilinčík a momentálne sa venujem reformám justície vo viacerých krajinách, čo prechádzajú od jedného režimu k druhému. Ja začnem tým, že keď som si čítal prvé dokumenty o problémoch ukrajinskej justície, aké vzrušujúce čítanie to bolo. Lebo prvé, čo som čítal, boli dokumentované prípady o zneužívaní disciplinárnych konaní na Ukrajine pred niekoľkými rokmi proti sudcom, ktorí neboli lojálni k moci. Potom ďalšie boli o zmanipulovaných výberových konaniach, kam sa hlavne dostávali rodinní príslušníci už funkčných sudcov. Ďalšie boli o ovplyvňovanie konkrétnych rozhodnutí, a to dokonca na Ukrajine sú teraz zverejnené SMS-ky, čo dostal sudca od nejakého mocného, že táto kauza takto, táto má dopadnúť. A my sme tu vo všetkých týchto prípadoch mali takú možno slabšiu, možno odmocninu z tej intenzity, čo je na Ukrajine, ale typovo mali sme disciplinárky drsné voči skvelým sudcom. Mali sme manipuláciu výberových konaní, kde zázračne vyhrávali deti sudcov, čo sú už hodne vysoko. A mali sme aj kauzy, kedy sami sudcovia referovali o tom, že na nich niekto tlačí, aby rozhodli v konkrétnu kauzu nejakým spôsobom. Čiže ja som sa zrazu ocitol ako doma, až po Majdan. Ten protesty na Majdane boli momentom, kedy ukrajinskí sudcovia stratili posledné zvyšky, posledné framforce dôvery justície, lebo zafungovali ako železná pesť Janukovičovho režimu. Skrátka, koho im policajti a prokurátori doniesli do súdnej siene, z tých, ktorí boli aktívni v protestoch, tak išiel do väzby absolútne bez ohľadu na to, čo boli za dôkazy. Niekedy boli tie dôkazy zjavne zmanipulované, niekedy rozhodol úplne bez dôkazov. Prehliadali tí sudcovia, že prokurátor v konaní nedodržal vôbec nič z toho, čím je viazaný. A nikto totiž nevedel, ako to dopadne, a sudcovia sklonili hlavy a poslúžili režimu. A vtedy strátili dôveru. No a to logicky vyprodukovalo obrovskú nedôveru, a tá obrovská nedôvera vyprodukovala veľký tlak. Lebo čo nedošlo sudcom na Ukrajine, a ja mám taký pocit, že to nedochádza stále ani veľa sudcom u nás, je, že tá dôvera ľudí, že to je strašne dôležitá vec. Lebo to je jediný jeden zdroj sudcovskej legitimity. Sudcovia sa často porovnávajú, že aj parlamentu ľudia neveria, vláde tiež neveria, ministrom. Lenže parlament sa volí každé 4 roky, vláda sa odvodzuje od parlamentu, ktorý sa volí, ale sudcovia sú tu stále, čiže oni, podľa toho, ako je dôvera chápaná, by mali o to, aby im ľudia verili, bojovať konštantne a ako levy. Tak to len takú poznámku na okraj. Na Ukrajine teda momentálne sa skúšali viaceré spôsoby, ako tú situáciu v justícii uchopiť, lebo zároveň je Ukrajina priestorom Rady Európy. A Rada Európy veľmi, veľmi dbá, a dobre, že dbá, na to, aby sa len tak mírnik z dyrnik nezačali nejaké čistky v justícii. Rada Európy a európske také štandardy ochrany sudcov sú strašne silné. Je tam ustálené, že sudca nemá byť čo postihovaný za rozhodnutie, ak sa mu nepreukáže hrubá nedbanlivosť alebo zjavne zlý úmysel v tom rozhodnutí. To, čo sa tu citovalo, že by sudcovia mali povinne vysvetľovať svoje rozhodnutia, to je absolútne v rozpore s tým, na čom stojí Európa. Práve, že Európa stojí na tom, že sudca má zrozumiteľne vysvetliť svoje rozhodnutie a potom už nemusí hovoriť nič. V našich pomeroch som vďačný, že sú ľudia ako Jano Hrubala, ktorí prídu a vysvetlia kauzu, lebo je to pre edukáciu strašne dôležité, ale robiť z toho povinnosť je úplný nonsens.
Čiže hľadalo sa, hľadalo, no a momentálne na Ukrajine zvažujú jeden velice radikálny krok, a to je, že idú meniť sústavu sudcov, a keďže tá dôvera tam atakuje 5-6-7%, my máme 25-6-7%, oni majú 5-6-7, je tam obrovský tlak na to, aby sa skrátka v tom súdnictve ten personál obmenil radikálne. A ten nápad, ktorý je teraz transformovaný do zákona ústavného, ktorý sa diskutuje v parlamente, je o tom, že idú sa meniť vyššie súdy, úplne od základu, ide sa meniť ich štruktúra, počet, a v rámci toho sa otvoria všetky súdne pozície a ľudia sa môžu prihlásiť, aj tí, čo sú teraz sudcovia, aj noví sa môžu prihlásiť, a v otvorených férových výberových konaniach sa majú vybrať na tie miesta sudcovia. Čiže toľko k Ukrajine, a teraz skočím späť na Slovensko, ak ešte môžem. No počkaj, ešte k tej Ukrajine krátko, že hovoríš, že teraz sa diskutuje v parlamente ako ústavný zákon, a robia sa tie výberové konania, akože v akej fáze je tento proces, že je to, stojí to, sú tam už noví sudcovia, alebo... Dobre, zase je to pomerne zložité, skúsim to strašne zjednodušiť. Nejaké už prebehli, ja osobne som videl videozáznam z takého konania, kde robili výberko na asi 700, typujem, súdnych miest. Prihlásilo sa 3500 ľudí a týchto 3500 ľudí išlo naraz do jednej miestnosti veľkej. Každý dostal počítač, test, a po balkóne toho istého obrovského priestoru, jak nejaká fabrika, chodili verejnosť, novinári, diplomati, mimovládne organizácie a pozerali, ako to prebieha, či je to celé OK a férové. To prebehlo pred pár rokmi. Teraz sa čaká na schválenie toho ústavného zákona, ktorý je teraz v ukrajinskom parlamente, a možno viete, že situácia politická sa tam každý deň otriasa, čiže to, kedy prejde, je otázne, ale ja som presvedčený, že prejde, lebo tam je taká zázračná zhoda medzi tými znesvárenými politickými tábormi, že justícia je tak strašne základne dôležitá, tak fundamentálne dôležitá pre Ukrajinu, aby sa vôbec posunula, že tam nie je sporu medzi tými politickými stranami o tom, že je to potrebné spraviť. No a všímal som si tam paralely ešte niektoré, že je také vtipné počuť tam sudcov, keď počujú výhrady verejnosti, že dôvera je nízka a ľudia neveria súdom, tak tá reflexná obrana ukrajinských sudcov je, že no ale to preto, že médiá vyťahujú tie škandály iba. Oni nepíšu o tom, jak dobre aj robíme, oni len tie škandály vyťahujú. A ešte k tomu aj legislatíva je zlá. A hneď som bol zase doma, lebo aj tuto máme v podobnom duchu. A tak ako u nás, aj ukrajinskí sudcovia by mali v prvom rade zamakať na tých veciach, ktoré vedia ovplyvniť. Aby ich rozhodnutia dávali zmysel, aby neboli ako z Marsu, aby výberové konania na sudcov neboli manipulované. A na Slovensku si o tom nemusíme nič hovoriť. Keď som povedal, že sudcovia na Ukrajine sa cez Majdan sklonili a poslúžili režimu, tak čo urobili tí členovia súdnej rady a členovia disciplinárnych senátov, keď stíhali sudcu Gavalca za nedostatočné vzdelávanie a za napísanie listu, a keď súdili Sojku za napísanie listu prezidentovi. To bol skrátka ten istý fenomén. Sklonili hlavu a poslúžili vtedy verchuške, hierarchicky vysoko postaveným mocipánom. No a teraz sa vlastne dostávam k tomu spoločnému menovateľu, lebo ja by som možno, že doplnil slova pána Jačeka o tom, kde je problém, kde sa začal problém slovenskej justície. On sa začal ešte v tom režime 40-ročnom, pretože vtedy sudcovia, a mnohí z nich sú v tom systéme doteraz, jednoducho považovali za úplne normálne, že sa hlava skloní, keď režim niečo potrebuje. Som fascinovaný prípadom, a skúsim ho tu veľmi rýchlo zhrnúť, prípadom Stanislava Filu, psychológa z Banskej Bystrice, ktorý v roku 1984 bol obvinený za to, že požičal inému človeku knihu Orwellovu 1984. A Stano Fila išiel
do basy na 6 mesiacov za to, že požičal Orwellovú knihu 1984. Nepomohlo mu, že argumentoval na súde, že ale tá kniha je v angličtine v štátnej vedeckej knižnici v Banskej Bystrici dostupná. Jak ja môžem ísť do basy za to? Však ani nebol žiadny poukaz na nejaký čierny zoznam zakázanej literatúry, nebola tam tá kniha. Bol znalecký posudok, znalca, ktorý tiež sklonil hlavu a ten povedal, že je to strašne nebezpečná kniha. A Fila aj s Jamrichom išli na 6 mesiacov do basy. A prečo to teraz hovorím? Po páde režimu komunistického, niekedy v 90. rokoch, robila novinárka rozhovor, ktorá objavila tento prípad, robila rozhovor a našla jednu členku toho senátu. A išla za ňou, že ako ste to mohli rozhodnúť takúto vec. Však ona aj vravel, že tá kniha je v knižnici a ona povedala, že to bola taká doba. Jednoducho, všetci sme museli poslúchať. A keď si spojíme tú dobu 84 s tou dobou disciplinárok proti skvelým sudcom, mnohým členom Združenia za otvorenú justíciu, tak ja si myslím, že ten problém slovenskej justície je v hlavách mnohých sudcov. Tam je hlavný. A teraz sa vrátim zase späť na Ukrajinu, lebo pozitívny zážitok, najlepší, aký som tam zažil, bol návšteva Justičnej akadémie na Ukrajine. Tam ten predseda absolútne na rovinu hovorí, že našou hlavnou úlohou je zmeniť mentalitu sudcov. My musíme zmeniť tú kultúru, čo tu bola, tie profesionálne štandardy, ktoré sú na figu, tú etiku, ktorá je úplne pochrámaná a keď toto dáme dokopy, tak bude lepšie. Čiže ja toto dávam ako alternatívu k tým technickým, inštitucionálnym reformám, ktoré sú tiež dôležité, ale toto sa mi zdá ako úplné jadro. Ďakujem, tak to bolo rýchle a prehľadné.